Dobrý deň. Na dnešnej hodine budeme vyučovať hustotu telesa a vlastne pozaoberáme sa samým určovaním hustoty telies. Predovšetkým, pre dnešnú hodinu potrebujeme písanku, do ktorej si budeme značiť príbor pre písanie a dobrú vôľu. Na samom začiatku najprv si zopakujeme, čo je to pojem hustoty. Samá hustota, ako sme si minule povedali, bola definovaná ako podiel hmotnosti telesa a jeho objemu. Jednotky, ktoré sme používali pre vyjadrovanie, základná bola kilogram po metre kubickom, ale pritom sme používali a druhú jednotku, gram po centimetre kubickom. Keďže dnes hovoríme o určovaní hustoty, vidíme, že hustotu môžeme určiť pre teleso tak, ak poznáme jeho hmotnosť a jeho objem. Toto platí pre tuhé telesa. Keď hovoríme o kvapalných látkach, tiež hustotu vyratujeme na identický spôsob. To, čo sa rozlišuje pre tuhé teleso a kvapalinu, je, že pre meranie objemu kvapaliny potrebujeme meráce prístroje, ktoré sú na to určené, tzv. Menzúry. Na meranie hmotnosti, ako sme skôr spomínali, používame vážky. Na rôznych druhoch vážkach sa na rôzne spôsoby merajú hmotnosti. My na dnešnej hodine budeme používať iba digitálnu váhu. Čo znamená určiť teraz presne túto hustotu telesa? Keď poznáme hmotnosť nejakého telesa, vraveli sme, že hmotnosť vymeriame vážkou. Objem si môžeme premerať na dva spôsoby. Napíšeme si dva spôsoby. Prvý spôsob je, keď máme tuhé teleso, teleso z pevnej látky, a v prípade, že má pravidelný geometrický tvar, ktoré to telesa majú pravidelný geometrický tvar. Predovšetkým môžeme napočítať kváder, valec a tak ďalej a tak ďalej. Pre takéto telesa my môžeme si vymerať ich dimenzie a prepočítať objem. Druhý spôsob, keď sú telesa nepravidelného tvaru, alebo sú zložité, vtedy pomocou menzúry môžeme tiež vymerať objem. Pomocou menzúry vymeriame si potom objemy nepravidelných telies. Dnes si práve ukážeme dva spôsoby na určovanie hustoty rôznych telies
aj pre pravidelný, aj pre nepravidelný geometrický tvar. Tieto dva spôsoby sa používajú na určovanie objemu tuhého telesa a povedali sme, pre tekutinu, čiže kvapalinu, použijeme iba menzúru. Tieto tri spôsoby merania si dnes aj ukážeme. Prvé teleso, ktoré dnes použijeme, bude takýto drevený kváder. Na meranie jeho dimenzií použijeme posúvacie meradlo. Ono sa používa, keď potrebujeme väčšiu presnosť merania. Na dnešnú ukážku nie je potrebná veľká, vysoká presnosť merania. Stačí, keď si voľakú takú kocku alebo kváder drevený doma vymeriate aj obyčajným linonárom. Všetky tri strany si odmeráme, zapíšeme si hodnoty, ktoré budú ukázané meradlom a potom si prepočítame objem tohto telesa. Vyberieme si najprv túto najdlhšiu stranu. Posúvacie meradlo priložíme stranám a odčítame hodnotu, že dĺžka tohto kvádra je 11,91 cm. Znamená, pre prvé teleso nakreslíme si, že je to takýto kváder. Označíme si strany A, B a C. A prvá hodnota, ktorú sme merali, bola dĺžka A, ktorá bola 11,91 cm. Nasleduje strana B. Ak sme si takto položili, teraz budeme merať túto druhú stranu, stranu B. Tá strana má dĺžku 2,73 cm. Zapíšeme si, strana B je 2,73 cm. A ostala ešte strana C. Stranu C prečítame, že je to 2,05 cm. Keďže dnešná hodina nám je ukážka spôsobov merania hustoty telies, chyby merania v tomto prípade nebudeme potrebovať. Ideme si prepočítať objem takéhoto telesa. Keďže je toto pravidelný geometrický tvar kváder, jeho objem si prepočítame ako strana A násobená stranou B násobená stranou C. Práve tieto tri hodnoty, ktoré sme si túto premerali, dajú nám objem telesa. Keďže sú všetky v istých jednotkách vyjadrené, aj objem necháme v istých týchto jednotkách. Takže zapíšeme 11,91 krát 2,73 krát 2,05. Keďže sme násobili centimetre, centimetre a centimetre, dostávame po výsledku centimetre kubické. Na násobenie takýchto čísel použijeme digitróny. V podstate môžete využiť aj digitrón, ktorý je na mobilnom telefóne, hoci odporúčam, aby sa predsa použili vojaké kvalitnejšie aplikácie na rátanie, alebo každý druhý digitrón, ktorý máte v dome. Vyrátame si
túto hodnotu. Dostaň výsledok, že je to 66,65 cm kubických. Keď vieme objem tohto telesa, ešte si vymeriame jeho hmotnosť. Povedali sme na začiatku, že použijeme digitálne vážky, takže na samú vážku si položíme toto teleso a ona nám ukáže hodnotu meraného telesa. 49 gramov presne. Už teraz, keď sme si vymerali objem a hmotnosť tohto telesa, tohto kvádru, už vidíme, že jednotky, ktoré budeme používať na vyjadrovanie hustoty, nám budú gramy po centimetre kubickom. Samozrejme, vždy si to môžeme prepočítať aj do kilogramov po kubickom metre. Zostalo nám ešte iba vypočítať samú hustotu. Tak hustota je hmotnosť delená objemom, tak nám to bude týchto 49 gramov delené 66,65 cm kubických. Takže hustotu, ešte raz si to vypočítame. A to je 0,735 gramov po centimetre kubickom. Ak by sme si šli prepočítať na hustotu vyjadrenú v kilogramoch, tak dostaneme, že 0,735 gramov po centimetre kubickom. Musíme vynásobiť 1000 a dostaneme 735 kilogramov po metre kubickom. Ako čo sme si minulú hodinu spomenuli, hustota dreva aj ide okolo tých 800 kg po metre kubickom. Pre tvrdé dreva, čo nám hovorí, že toto je nejaké stredne tvrdé drevo, stredne husté drevo. Nasledovne ukážeme si, ako si odmeráme hustotu kvapaliny. Nasledovný príklad je určovanie hustoty kvapaliny. Potrebujeme menzúru, vážku a kvapalnú substancu, látku, čiu hustotu budeme merať. Tento príklad si urobíme tak, že najprv položíme na vážku prázdnu menzúru. Odmeráme si, akú hmotnosť má prvý, než do nej vlejeme kvapalinu. Vážka ukazuje 109,6 gramov. To si aj zapíšeme.
Druhý príklad nám je hustota kvapaliny. Hmotnosť menzúry označíme si oznaku pre hmotnosť M, malé m, ale aby sme rozlišovali, ktoré budeme merať, toto bude hmotnosť menzúry. Na váške písalo 109,6 gramov. Teraz do samej menzúry vlejeme kvapalinu, tak hmotnosť, ktorú budeme mať, bude masa samej menzúry a kvapaliny. To si hneď aj odmeráme. Pozorne prelejeme túto kvapalinu do pohára. Nová hmotnosť, ktorú váška ukazuje, je 182,7. 182,7 gramov. Keďže sme v druhom prípade mali dve hmotnosti dospolu, keď urobíme rozdiel týchto dvoch hmotností, dostaneme hmotnosť samej kvapaliny, ktorá bola naliata do menzúry. Takže hmotnosť kvapaliny bude hmotnosť menzúry a kvapaliny dospolu zmenšené o hmotnosť menzúry. Hmotnosť kvapaliny v tom prípade budeme mať 182,7 gramov menej 109,6 gramov. Takže hmotnosť kvapaliny bude 73,1 gramov. Teraz ostalo ešte určiť si objem kvapaliny samej menzúre. Objem v menzúrach čítame podľa týchto označených hodností. Takže potrebujeme, aby nám menzúra stála na rovnej ploche a vodorovne so samou menzúrou pozeráme sa, kde sa nachádza hladina tejto kvapaliny. Hladinu sme určili, že sa nachádza na objeme 74 ml. Táto menzúra na sebe má označené, že merá v mililitroch. Tento 1 ml, akže nepoznáme teraz, aký je pomer mili, predstavuje tisícty diel, tisíctú časť z niečoho. Liter, to už poznáme, čo je. A taktiež vieme, že 1 liter môžeme predstaviť ako kocku, ktorá má 10 cm, 10 cm a 10 cm. Znamená, kocka, čia strana je 10 cm, má objem 1 liter. To znamená, že toto 1000 cm kubických, takže 1 ml bude 1/1000 časť, vlastne 1 cm kubický predstavuje ten 1 ml. Preto si hneď túto napíšeme,
že 74 ml je vlastne 74 cm kubické. Už sme videli teraz v minulom prípade, ako vyratujeme hustotu telesa, keď poznáme hmotnosť a objem, na identický spôsob si vyrátame aj hustotu tejto kvapaliny. Napíšeme si hmotnosť kvapaliny, lebo teraz používame túto hmotnosť, delenú jej objemom a napíšeme si jej čísla. Hore budeme mať 73,1 gramov a dolu 74 cm kubické. Samozrejme, zase si vezmeme digitróny a vypočítame 73,1 delené 74. Tak dostávame, že hustota tejto kvapaliny je 0,987 gramov po centimetre kubickom, alebo ak si prepočítame na kilogramy po metre kubickom, to bude 987 kilogramov po centimetre kubickom. Vidíme, že je hodnota veľmi približná hodnote od 1000 kilogramov. Len som tu spravil chybu. Tu mali ostať metre kubické. Tak táto hodnota je veľmi blízka hodnote od 1000 kilogramov po metre kubickom, čo by zodpovedalo hustoty vody. Práve toto aj je voda, ale aby sme ju lepšie videli, bolo položené trošičku látky na zafarbenie a práve to trošičku premenilo samú hustotu vody. Urobíme si ešte tretí prípad, keď máme tuhé teleso, ale nepravidelného geometrického tvaru. Ten nepravidelný geometrický tvar majú väčšina telies a ako príklad túto použijeme jeden takýto šrófik. Bolo by ťažko vymerať jeho správny objem. Vidíme, že on zvonku šesťuholný a znútra má aj navrtanú dieru, ktorá má ešte na sebe narezané tie šrófové návoje. Práve skrz toho veľmi je ťažko určiť správny objem takého telesa. Preto použijeme túto metódu pomocou menzúry, aby sme určili, aká bude hustota takého telesa. Na tenkú cverničku zaviažeme si toto teleso a pozorne, aby sme nerozbili menzúru, vložíme ho do samej menzúre. Keďže sme vložili teleso do menzúre, ono svojím objemom vytislo aj hladinu kvapaliny vyššie. Teraz si očítame, aká je nová hladina. Začiatočnú hladinu nemusíme znovu rátať. Vezmeme si z minulého prípadu, ktorá bola. A teraz odčítame, že máme presne 79, znamená v treťom prípade, 79 nepravidelného tvaru. Objem tohto telesa
si zapíšeme ako rozdiel ako čo sme si hmotnosť rátali minule, tak si teraz využijeme aj tento vzorec. Teleso a kvapalina dospolu majú objem, vraveli sme, 79 mililitrov, čiže centimetrov kubických. A objem samej kvapaliny, vraveli sme, že využijeme z minulého príkladu, lebo sme medzi tým nemenili objem tekutiny, 74 centimetrov kubických. Tak v tomto prípade objem samého telesa bude 79 menej 74 centimetrov kubických. Vidíme, že nám je to 5 centimetrov kubických. Zostáva ešte vymerať hmotnosť. Teleso si vyberieme z tejto tekutiny, kvapaliny. Trošičku si ho len poutierame. Nechceme, aby na ňom zostal zvyšok kvapaliny, aby nemenil hmotnosť. A vymeriame na tejto váške, ktorá nám ukazuje presne 40 gramov. Hmotnosť tohto telesa je 40 gramov. Zase použijeme identický vzorec a v tom prípade hustota takéhoto telesa bude hmotnosť telesa delená objemom tohto telesa. To bude 40 gramov delené 5 centimetrami kubickými. Tak dostávame, že nám je hmotnosť, že je hustota tohto telesa 8 gramov po centimetre kubickom. Keď si prepočítame túto hustotu na kilogramy po metre kubickom, už sme spomínali, že násobíme z 1000, tak dostávame 8000 kilogramov po metre kubickom. Týmto sme si ukázali spôsoby určovania hustoty telies, tuhých telies pravidelného a nepravidelného geometrického tvaru a určovanie hustoty kvapalných látok. Týmto sme dnešnú hodinu ukončili. Mám nádej, že ste všetko dobre vyrozumeli a stihli si zapísať tieto hodnoty. Ďakujem.